Máme pobež, táto nevadí, to vôbec nevadí, to vôbec nevadí. Na refre sa čakať oplatí, čakať sa oplatí, čakať sa oplatí. Ak je refre zlý, tak treba si ho pustiť 5 razy, ho pustiť 5 razy. Ja som si ho 100 krát už asi, tak 100 krát už asi, tak 100 krát už asi. My máme silný refren a gova, dokáži ho mňa celý deň od rána. A potom všetci zbobnutí rad radom dokola, naj, naj, na, na, naj, na, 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 na. My máme silný refren a gova, dokáži ho mňa.